No čo, ideme stade, hore? No jasné. Čo povieš na to? Ale cúvať budeme. Dobre. Na poďme, nie? Na poďme, hej. Katarita po terénu. Katarita trošku. Kavani, čakaj si to! Nevládem! A poriadne, poriadne! Ne, to poriadne berie. A ten taký patený. Jo. Romales. Bengales. Bengales. Ahoj. Harley. V repkovom poli. Rapoce. Doľava. Tak kam dojti? Pred chytáňom doľava odpočiť na pozitku. Aj sa kalitársku. Ideme cigánku pozerať. Dobre. Jazdí s krosou. Jadej! Aspoň sa umieme! Čo? Nepremoc! Ja hej!